Čo do piče? Aha. Ty pičo, malá mršná pičo. Ale hráme, Čáň, normálne, ak hráme karty, tak hráme tak, že jedna ide po druhej, ne? Ale povedz mi, opýtam sa ťa jednu vec. Nie, nemerme pri kartách. Keď sa rozdáva, môžeme rozprávať, ale trošku hráme vážne. A kedy ešte dať kopačky myši? Nikdy. Preč. Zatiaľ nie. Ak by ti vralo, že ti nechce dať. To som kedy vravel. Dneska. Že nechce, počkaj, ešte nebral. Že nechce dať. Ja som neviem, tak ale tak nechodíme spolu asi, ja neviem koľko, nie? Koľko spolu chodíte? Málo. Čo málo, musíš vedieť. Neviem koľko, málo. Neviem. A kedy máte výročie? 2 týždne. Venuješ? To je, vidíš, aké buzeránske otázky máš? A kedy máte výročie? Nevieš sa rozprávať a hrať? A kedy máte výročie? A ty čo tam čumíš? No tak zo srandy. A kedy máte výročie? Výročie nemáme. To piče, no, mi kokos karát, kokos. Dobre. Dobre. Ti vrajím dobre. Dobre, pijem. Teraz hráme spolu. Hej? Dobre, budeme, hráme. No tak tu to daj. To je jasné. To sa piči, jak vám skytne. Zabij desiatku. Ešte daj. Ešte daj. Kaka ti príjem! Antény! A že antény povie kúpiť za ten. A že antény povie kúpiť na ten. Počkaj, ukáž čo máš. To nežil predtým to ohňom na tomto paneli, ten nevie, čo je oheň. Saša! Miša! Jebiem, kde mám karty? Ale ako ty môžeš povedať, Máte, on stojí. Idem ja? ako ty môžeš povedať, že moja holka je škaredá? A kedy som to povedal? Ty si povedal, že moja holka nie je pekná. Bravo, o bubline. To je jedno, čo dáš. Bublina, lenže bublina, vieš, aká je dobrá. Jediná jeho šanca je, že má horka. No, lebo na tej lebo som bubline, čakal na to. na tej bubline Teraz náhodou si je prišiel, si fezlata. čakal. Ale ja som mal... Náhodou je fezlata na tej fotke, ma nie je. Na bubline. Áno. Ale to je to máme jak hovado, ja som videl takúto, Máme, lenže ty máš to dojebané, ona tam je taká, že... takúto fotku som videl. No, tak ty máš na piču komba. Centimetr na centimetr asi. Dobre, a máš tú fotku, ukáž mi.